Dobrý. Občiansku drogu máte? Mám. Občiansku. No, Michal Matúš, prečo si odmetáte nosiť to rúško? Prekedy horlé dýchacie cesty? Prečo by som mal? Či vám to nariadil jedna výložka. Dopúšťate sa prístupu, keď nemáte na sebe to rúško. A kde máte vaše čísla? Aj odznak? Máte? Aký odznak myslíte? Nemusíte? Jaký odznak? Ale neviem, aký rybársky, alebo aký odznak? Neviem, čo myslíte, aký odznak? Ja som takto natočím. Kľudne si natočte, čo chcete. Dobre, ešte raz sa vás pýtam, prečo teda nemáte prekryté horné dýchacie cesty respirátorom, keď ste v exteriéri? V interiéri, V pardon. interiéri. Musím mať? No. Z akého dôvodu? Však je nariadenie vlády, výhláška. Pokiaľ nemáte prekryté horné dýchacie cesty, tak sú sa dopustili prístupu podľa paragrafu 56 odsek 1 písmeno v zákona 355 z roku 2007. A porušili ste 51 odsek 1 písmeno A zákona. Tak prečo ma sem potom pustili do školy? Ale to ja neviem, keď máte povedané, že teda dopúšťa sa škola niečo, tak musíte mi povedať. Nie, ja som normálne prišiel, vrátnik mi povedal, môžeš ísť do školy, do triedy, bez rúška. Tak ja neviem, kto vás zavolal, alebo čo sa Nejaký deje. anonymný podnet. Hej. Vám povedal, že anonymný podnet, že vám musí tým spraviť, že nemáte rúško. No nemám rúško. Ako nemáte, hej? Nemám rúško. No, vôbec ho nenosíte, hej? Vôbec. No prečo teda neostanete doma, keď nenosíte rúško? Lebo sa chcem učiť. A prečo ohrozujete ostatných? Ako ich rozumiem? Však ja neviem, však je napríklad teraz je takáto mimoriadna pandemická situácia, tak by ste mali mať rúško. Prekryté horné dýchacie cesty. Prečo ich nemáte prekryté? Ale musím ich mať prekryté? No áno. Podľa akého zákona? Teraz som vám ich povedal, nebudem vám im opakovať. Dobre, ja to mám nahraté. Tak kľudne si to nahrávajte. Teraz. Dobre, teraz čo? vás vyzývam, aby ste si dali rúško, alebo prekryli si horné dýchacie cesty. Nemám. Dobre, Ja ho vôbec nemám. Nerešpektujete výzvy verejného činiteľa pri výkone právomoci, áno? Ja ho vôbec nenosím, no. No tak ale ja vás vyzývam, aby ste si ho teda prekryli, tie dýchacie cesty. Ale ja ho nemám. Dobre, takže nerešpektujete výzvy, áno? Tak asi áno. Dobre, pokutu za to, že nenosíte rúšku, chcete si ho ochotní zaplatiť, či nie? Nie. Dobre, to, že ste nerešpektujete naše výzvy, to je prestupok tiež, to sa chcete tiež k tomu nejakým spôsobom uhradiť pokutu? Ja nebudem platiť žiadnu pokutu. Čiže nie ste si vedomi páchania prestupku, že ste nerešpektovali moju výzvu, ja som vás vyzval, aby ste si prekryli horné dýchacie cesty. No? Čo no? Však áno, nie ste si vedomi Nie, toho, áno? nie som si vedomý. Nie ste si vedomi, dobre. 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 Ako sa dopúšťate prístupku a stále v tom pokračuje, tak budete zaistení podľa paragrafu 19 odsek 1 písmeno B zákona policajného zboru 177/93, dobre? Budem zaistený. No už ste, napríklad, pozrite, koľko je času, 13.04, po 13.04 ste zaistení, dajte si veci pred seba. Dobre, A veci?